Slnečný prvomájový deň využilo množstvo prievidžanových návštevníkov okresného mesta na návštevu galérie Jabloň, ktorá svoje dvere otvorila verejnosti už piaty krát. Máme pocit, že je viacej ľudí a možno, že tí ľudia, ktorí k nám chodia, sú takí aktivnejší. Urobili sme zmenu v tom, že sme v nejakej miere vyblokovali kultúrny program, že nesnažili sme sa nejako dostať sem rôzne kapely a spevákov a podobne, ale skôr sem chodia ľudia cielene kvôli tým aktivitám, kvôli tým nájomcom, kvôli tomu, čo sa tu deje. Na to, ako sa bývalé Banické učilište zmenilo na kultúrne a kreatívne centrum, sa prišli pozrieť aj niekdajší zamestnanci školy. Na chodbách sme počuli i vety typu tu som mala kanceláriu, či v tejto triede som učil najradšej. Na učilište Banické som prišiel v roku 1971 po vojenčine a nepretržite som robil do roku 1989. Prešiel som rovnými funkciami ako športový inštruktor, vychovateľ, až po zástupcu riaditeľa pre výchovu mimo vyučovania. No a potom som pokračoval ako personalista na bani Cigel. V tom období 80. rokov, čiže 86 až 89, sme mali až 1050 učňov a žiakov, čiže bolo to obrovské učilište. Pristávali sa tie budovy, školský pavilón, dielne. Som veľmi vďačný za to, že sa to zachovalo, lebo bolo mi dosť ľúto, lebo blízko bývam a keď som išiel okolo, jak to zostalo prázdne, opustené. 33 rokov pôsobila v škole Mária Radovičová, ktorá učila matematiku a geológiu. Boli také časy, že sme proste, bolo veľa akcií so žiakmi, chodili sme napríklad do bane, pre mňa to bolo také zaujímavé, že som učila aj geológiu, takže tie bane, no a bolo nás tu strašne veľa, no. Veľmi si spomínam napríklad na tie pedagogické trojky sme mali. Učiteľ, majster, vychovávateľ, sme sa vždy stretli a sme hodnotili triedu a bolo nás tu veľa aj v zbore. Takže ja mám na to veľmi dobré spomienky. Určite, že je to dobré, že sa aspoň teda urobila táto galéria, že sa to postupne tak robí rekonštrukcia toho, využíva sa to, že to slúži ľuďom, deťom a ostatným. Galéria Jabloň ako kultúrne a kreatívne centrum je miestom, v ktorom nájdeme históriu prepojenú so súčasnosťou. Za vznikom centra stojí Michal Dobijáš, ktorého sa každoročne pýtame, či neolutoval svoj smelý zámer premeniť chátrajúce nevyužívané priestory podľa svojho projektu. Často sa ma na to pýtajú ľudia a ja všetkým odpovedám, že pri tejto aktivite som mal viacej šťastia ako rozumu. Priznávam to úplne otvorene, že keby som vedel na začiatku, že možno čo všetko ma čaká, a keby som mal rozum, tak by som do toho nemohol ísť. A mal som veľmi veľa šťastia naozaj na ľudí, ktorí mi pomohli, na priateľov, na partnerov, že v nejakej miere sa to stále darí realizovať. Samozrejme s ťažkosťami, niekedy je to problém väčší, niekedy menší, ale zatiaľ sa to darí a aj spolupráca s Trenčianskym samosprávnym krajom, ktorému patrí táto budova, je úžasná. A možno už aj vidno trošku tie plody tej jablone, že už tie jablčka trošku vidieť, že ten pomyselný strom možno už kvitne a je to fajn. Ako už bolo spomenuté, budovu vlastní Trenčianská župa, ktorá dala predčasom vzniku kultúrneho a kreatívneho centra zelenú, hoci ide o ojedinelý projekt. Ten zámer bol naozaj, naozaj veľmi dobrý a mňa veľmi teší, že pred 5 rokmi ten projekt uzrel prvýkrát svetlo sveta a že Trenčianska župa mohla dať ten majetok, prebytočne neupotrebený majetok do tých správnych a do tých dobrých rúk, pretože ten majetok má možnosť vidieť každý rok, že sa zveľaďuje, obsadzujú sa stále tie nové a nové priestory, veľmi veľa finančných prostriedkov tu už bolo do toho investované a chcem poďakovať aj Michalovi Dobijášovi za to, že zveľaďuje tento majetok. Momentálne prenajímame zhruba 80% priestorov. Zatiaľ neprenajímame 5. poschodie, pretože ideme opravovať strechu, kde mimochodom chystáme veľké prekvapenie pre prievidžanov. A keď sa opraví strecha, tak budeme môcť prenajímať aj 5. poschodie, len
nám tam zateka, takže najprv musíme strechu opraviť. Je toto jedinečný nájom, naozaj má to svoju budúcnosť a hlavne viete, prečo to má svoju budúcnosť? Pretože tu je veľa histórie. A som veľmi rád, že aj takýmto spôsobom Galeria Jabloň tú históriu a tie zvyky, ktoré tu boli aj pred 89. rokom, nejakým spôsobom mapuje a zachováva pre tie ďalšie generácie. Galéria Jabloň je v pomerne rušnej časti mesta, kde by nevyužívaná chatrajúca budova nebola dobrou vizitkou ani pre prievidskú samosprávu, hoci tieto priestory nevlastní. Primátorka Prievidze priznala, že myšlienku zriadenia kultúrneho a kreatívneho centra spočiatku považovala za odvážnu. Nie veľmi sme zvyknutí na takýto formát, hej, že čo to vlastne to kultúrne a kreatívne centrum je. Určite v tej dobe sme si viacerí kladli túto otázku, že aké činnosti tu budú, ako to tu bude fungovať. A ja môžem povedať, že po 5 rokoch treba povedať, že tie nie, že naplnilo moje očakávania, ale predčilo. A hoď sa považujem za optimistu, mala som také obavy, ako sa to Michalovi Dobiašovi podarí naplniť tento zámer vzhľadom k tým okolnostiam, čo som hovorila. A teším sa, že keď sem prichádzam každý rok, tak vždy vidím, že tu niečo pekné pribudlo a keď sa rozprávame s tými ľuďmi, tak sú spokojní, hej, nachádzajú tu taký kvalitný pracovný priestor, spoločenský priestor, vzájomne sa tie činnosti doplňajú, tí ľudia sú pre seba určitou inšpiráciou. Teším sa, že majú pekné susedské vzťahy, ako tu hovorili, takže mám z toho veľmi príjemný pocit. Hoci v Galérii Jabloň našli svoje miesto mnohí i začínajúci podnikatelia, organizácie a občianske združenia, verejnosť si ju spája predovšetkým s múzeom vtedy. Tam sme počas nakrúcania našli azda najviac návštevníkov. Toto retro sa mi páči. Rád som sa na to prišiel povedať spomienky, telefónne budky a neviem, tak je to pekné. A čo hovoríte celkovo na prerobenie tejto budovy? Konečne. Bolo treba. Múzeum vtedy má aj tento rok novinku. Po socialistickom byte v ňom pribudla retro krčma. Má pôvodný výčapný pult, aký sa používal v krčmach a reštauráciách v čase od 60. až do konca 80. rokov minulého storočia. Nájdete tam aj hliníkové súdy na pivo, ktoré sa čapovalo do klasických kríglakov. Pre mnohých určite nostalgická spomienka.